Dobrý deň, moje meno je Adam Makovický. Dobrý deň, moje meno je Milan Ciprakis. Sme zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Prešove. A rádi by som vám predstavili tento prototyp zariadenia na recykláciu filamentu. Na stavbu zariadenia sme použili komponenty od spoločnosti Novar. Zariadenie pozostáva z extruderu, topného telesa, tepelnej bariéry s vodným chladením, nasypníku, pohonu a ovládacieho panelu. Zariadenie sa zapína stlačením tlačidla Start a vypína stlačením tlačidla Stop alebo tlačidla núdzového zastavenia. Pre správny chod zariadenia najprv musíme zapnúť vodné chladenie a až následne ohrev. Ak by sme to urobili naopak, systém nás upozorní, vystavím účinkom. Po zapnutí ohrevu sa nám začne počítať čas pomocou časového relé. Za tento čas by sa mal extruder nahriať na požadovanú teplotu. Ak nám tento čas ubehne, je možné zapnúť pohon dávkovača, dovtedy to žiaľ nepôjde. Kvôli ukážke bol tento čas skrátený. Ako vidíte, čas nám ubehol, to nám signalizuje zelená ledka a môžeme spustiť pohon dávkovača. Ako sme už spomenuli na začiatku, je to len prototyp. Zatiaľ zariadenie nefunguje podľa predstav, pretože je potrebné upraviť extruder. Ďakujeme spoločnosti Novar za poskytnuté komponenty.